Jesi, však mamka nás čaká s obedom. Ty navarila barenú kolbasu, pečenú kačku i pelmeni. Vy si v nedeľu dávate pečenú kravu, keď cez týždeň obedujete toto? Veď to má miliardu v kalórii. Znáš, jaká to mňamka. Ta čo, ideš? Polinka sa na mňa hnevá, takže jej asi chýbať nebude. Joj, ale že mamka sa nevie na nikoho hnevať. Ty čo robíš s tým kubercom? Dávam ho preč. A to prečo? Pretože je hnusný a plný roztočov. Zober ho. Daj ho von. Lidka. Prosím, zober ho von. Lidka, toto nie. Že vieš čo, mama bude... A... Spí v tejto spálni tvoja mama alebo my dvaja? My? Tak ho ber. Ak tu zostane... Ja sa s tebou nedokážem ani milovať. Tak strašne mi lezie na nervy. Lídka, ale však nemôžeme mamke zobrať koberec. Však znáš, čo by to spôsobilo potom? No už dosť, že vy dve sa tak hádate. A nehovoril si, že ona sa s nikým nedokáže hádať? Joj, ale tá hádam nezáleží na aj dajakom koberci, nie? Máš pravdu. Kobercom sa to iba začína. Tých vecí na vyhodenie je tu viac. Čo? Lídka, ale však to nesmieš. Mikita, ty nechceš, aby som bola šťastná? Chcem. Tak na koho si strane? Na žiadnej. Mikita! Dobre, dobre, čak na tvojej som. Na našej. Dobre, zoberem ho. Mikito, a ty... Čo stváraš tu s mojim kobercom? S ktorým? Mikito. Ja, ten. To beriem ho von. Našto? No, chcel som ho vytepovať. Tak. To by len tak z ničoho nič na rozum prišlo, že ideš tepovať ty koberec. To je plný práchu. Aha. Asi alergiu z neho mám. Doraz dostaneš... Alergiu od varich, keď mi nepovieš, to vymyšľaš. Nikdy tu prstom nepohnete a odrazu ideš tepovať koberce? Prepáč, mamko, ale bude sa hnevať. Nevaj sa. Hovor. Tá Lidka chce trošku osviežiť izbu. No, tá mi povedala, aby som ho dal preč. To som si mohla myslieť, že je za tým ona. Ona má rada moderný štýl. No, moderný, hej. No, pre Boha živoho, hej, moderný. Hneď to ide zaneste nazad. Ale, mamko, nie, však ona sa bude hnievať na mňa. Budeš radšej počúvať ju ako vlastnú matku. Ženu môžeš vymeniť vždy, ale matku nikdy. Dobrý, nerozčuľuj sa. No, tako ho vrátim nazad. To za to. A s ňom si ešte porozprávam. Mhm. Že by bolo tu jasno, kto je tu kazania.